Čaute, takže mám tu nejaké otázky ohľadom toho, ako si pripojiť Excel s MetaTraderom, a teda aby som sa nemusel opakovať, tak to nahrám jednoducho na video a môžete si to potom urobiť. Je to veľmi jednoduchá záležitosť. Stačí, že si v platforme pod záložkou Tools, Options otvoríte server a zaškrtnete, teda DDS server musí byť zapnutý. Takže povolíte DDS server, ako náhle to máte urobené, tak až potom si zapnete Excel, do ktorého si jednoducho musíte v takomto tvare, ako je to presne tu napísané, vkladať to, čo chcete, aby vám ukazovalo. To znamená, najprv tam musí byť toto MetaTrader 4 a potom za tým lomítkom ide put bid, alebo ask, alebo high, alebo low a potom ide eurodolár, alebo austrálsky dolár, alebo akúkoľvek menu chcete, ktorú máte v platforme. A okamžite, ako to urobíte a povolíte Excelu, aby sa pripojil na ten externý zdroj, tak on jednoducho už sa prepojí sám a bude vám ukazovať to, čo vy si tam dáte. To znamená ask, bid, high, low daného dňa a to je všetko, čo cez DD server môžete zmerať. Nenačíta vám to tam históriu ani nič podobné. Ak tam chcete dostať históriu, musíte to robiť iným spôsobom. Avšak ako vo svojich videách vravím, pozerať na históriu nemá moc veľkú hodnotu a význam a preto vám to vôbec nie je potrebné robiť. Takže prajem vám pekný deň.